Dobrý deň a vítam vás v úvodnom dieli vzdelávacieho programu CycleUrban Plus. CycleUrban Plus je pokračovaním úspešného európskeho projektu spolupráce 7 európskych krajín a jeho cieľom je rozvoj mobility a rozvoj cyklodopravy. Na Slovensku sme partnerom my, občianske združenie Cyklokoalícia. Cyklokoalícia podporuje rozvoj cyklodopravy na Slovensku a takisto sa zaoberá pripomienkovaním verejných priestorov, aby boli bezbariérové a vhodné aj pre peších. V rámci projektu CycleUrban Plus sme pripravili 4 workshopy so zaujímavými témami pre ľudí z obcí, miest, samospráv a takisto ďalších záujemcov o rozvoj cyklodopravy. Pôvodne sme s týmito workshopmi mali cestovať po Slovensku, aby sme boli bližšie k vám a vy ste nemuseli ísť ďaleko za nami. A teraz kvôli pandémii sme sa ale rozhodli prísť za vami touto formou, to znamená celý seriál realizovať ako vzdelávací program online. V rámci workshopov a tohto videoseriálu teda prinesieme rôzne zaujímavé témy. Hostia budú prezentovať a hovoriť o tom, ako napríklad financovať cyklodopravu, ako zapojiť verejnosť a aké nástroje na propagáciu máme k dispozícii. Takisto prinesieme ukážky dobrých príkladov zo zahraničia, ale aj z miest okolo, ako napríklad Trnava, Trenčín a potom aj mesta vo vašom okolí. Bude tam téma upokojovanie dopravy, školské zóny a prípadne aj skúsenosti samotných projektantov s tvorbou cyklotras. V roku 2021, ak to situácia umožní, samozrejme plánujeme pokračovať s workshopmi aj osobne, tak aby ste sa ich mohli zúčastniť. Videoseriál koncipujeme interaktívne tak, aby aj vy ste sa mohli zapojiť a pýtať sa vaše otázky. My ich potom každý týždeň s novým dielom položíme našim hosťom, tak aby aj vy ste mohli dostať odpovede na vaše lokálne špecifika alebo iné problémy, ktoré riešite v otázkach cyklodopravy a zapojiť sa takto do nášho seriálu. O nových dieloch seriálu vás budeme informovať mailom, ale ešte lepšie je, ak si pridáte odber na náš YouTube kanál a dostanete tak informáciu automaticky. Ak aj poznáte nejakých ďalších ľudí, ktorí ešte o našom seriáli nevedia, pošlite im prosím link na naše video a takisto nezabudnite, že v ďalšom dieli, ktorý bude na tému financovania cyklodopravy, môžeme vaše otázky položiť našim hosťom. Buď nám ich napíšte do komentárov sem, alebo pošlite mailom a my sa ich potom hosti spýtame. Ďakujem a vidíme sa v ďalšom dieli.